Dobrý deň, dnes si ukážeme prácu v aplikácii Mergado v časti produkty. Tu nájdeme výpis položiek tovarov v ľavom stĺpci sú dáta vo forme, v akej ich generuje e-shop, v pravom stĺpci po spracovaní Mergadom. Na tejto strane taktiež vidíte malé ikony, ktoré nám umožňujú zobraziť produkt vo vašom e-shope či na Heureke, zobraziť štatistiky produktov, upraviť ho či skryť, čo mu je časť produkty dobrá, po je to vyhľadávanie konkrétnej položky, ktorú po kliknutí na názov môžeme následne upraviť. Za druhé je to tvorba skupín tovaru, ktoré si môžeme uložiť pre spracovanie pomocou pravidiel. K tomu využijeme tento formulár, ktorý nám ponúka jednotlivé elementy. Ukážeme si to na príklade. Vyberieme tovar s cenou vrátane DPH, ktorá je nižšia než 100 Kč. Vedľa všetkých elementov máme k dispozícii operátory, či už matematické, ako je rovné, nierovné, menšie, väčšie ale aj obsahuje regulárny výraz. Inými slovami obsahuje textový reťazec. Tento výber si môžeme uložiť pre ďalšie spracovanie. Všimnite si, že volíme, či vyhľadávame v hodnotách na vstupe, tak ako ich generuje e-shop, alebo na výstupe, tak ako ich bude generovať Mergado. V niektorých prípadoch sa toto môže líšiť. V praxi ide často o kategórie, ktoré jedným pravidlom upravíme a potom následne druhým pravidlom môžeme ďalej spracovávať. Po uložení sa nám tento pohľad zobrazil v pravom stĺpci, kde ho môžeme zmazať alebo následne upravovať. Všimnite si, že tu máme tri karty. Jednoduché rozhranie je klikacie. Rozšírené je pre skúšenejší užívateľov. Dajú sa tu zadávať zložitejšie otázky. Napríklad budeme predávať textil a chceme skryť tovar, ktorý je príliš lacný a my sme si spočítali, že za inzerciu by sme zaplatili viac peňazí, než získame na marži. Aby to nebolo tak jednoduché, máme dve značky, Nike a Adidas, že pre nich chceme inzerovať všetok tovar. Podmienku pre príliš nízku cenu sme si už zapísali. Cena je nižšia ako 100 korún. A zároveň výrobca nie je Adidas alebo výrobca nie je Nike. Všimnite si, že okrem operátora je väčší, menší alebo je rovné, v našom prípade teda nie je rovné Adidas, používame aj operátora AND a zároveň operátora OR alebo a použili sme aj zátvorky, ktoré nám umožňujú združovať k sebe jednotlivé podmienky. Týmto spôsobom môžeme pracovať aj s veľkými skupinami tovaru a tie rozdeliť na menšie skupiny, pre ktoré budeme môcť vytvoriť špeciálne pravidla. Poslednou záložkou je možnosť importovať výber. Tu môžete vyberať z iných exportov a importovať do toho, v ktorom sa práve nachádzate. O tom si povieme viac v nejakom budúcom videu.